Ahojte. Cestovanie je najmä o zážitkoch a ako ich jednoducho odfotiť, uložiť, zdieľať a archivovať v cestovnom denníku aplikácie Caravan Assistant si ukážeme v tomto videu. Aby to nebol nudný tutoriál z obývačky, vybrali sme sa s priateľkou do okolia Banskej Štiavnice. Tak poďme na to. Urobte fotku cez kameru telefónu, otvorte záložku Denník Caravan Assistanta na karte Nový záznam, získajte polohu, vložte fotku z galérie, vyplňte popis, uložte a na teraz hotovo. Jednoduché však? V karavane pri kávičke si v pokoji denník znovu otvorte, prebehnite všetky záznamy, upravte popisy ak treba. Môžete pridať ďalšie fotky alebo vymeniť pôvodné. A jedným klikom zdieľať kdekoľvek chcete. Texty samozrejme môžete doplniť a vaši priatelia si môžu ihneď pozrieť nielen fotky, ale aj miesta, kde ste boli cez odkazy priamo na mape. Len pre informáciu, denník je prístupný aj v bezplatnej verzii Caravan Assistanta. Aby ste denník pripravili na ďalšie dobrodružstvo, stačí vašu cestu jednoducho uložiť. Caravan Assistant, váš nový parťák pre slobodu na cestách.